A toto je Mirko Sochľák, vítam vás pri mojom prvom videu a dneska si ukážeme hru. Volá sa Sliterio, je veľmi jednoduchá a tak, poďme na to. Dám si Sliterio, tak to otočíme. Do vyhľadávačky vždycky si napíšeme svoje meno. Že ak si to napíšete, ak si chcete zmeniť žížalu, tak si kliknite na toto. Tak a tu si už vyberiete, ako chcete. Tak tuto. Tak. A ideme hrať. Mi to nejde dneska. Ale je to také, že keď ste taký riadne, že veľký a zabije vás, že máte tak trošku aj nervy. Poviete, veľký, darí sa vám a naraz vás zabijú. Tak. A zabilo ma. Obetoval som sa. Skúsime ešte raz. Tu je aký veľký. To chcem. To nechce dať chytiť. Tak. Trošku pridáme. Tu je taký jeden väčší. Tohto si podáme na večeru. Tak. Ideme, tak. Napapáme sa tohto. Tak toto je dobrý spôsob. Takto si dáte takto do kruhu, tak nemá šancu. Dobrý spôsob. Tak, čo stieme. Ideme na ďalšieho motať. Skúsime, no. Zabilo ma. Čiže toto je pre dnešné video všetko, čiže sa s vami lúčim. Ak sa vám videjko páčilo, dajte tam like, ak nie dislike, ak sa vám viac páčilo, tak dajte odber. Čiže čaute.